Fanúškovia, včera, keď sme boli v meste, tak sme sa zastavili aj v Tigrovi a našli sme tam túto super vec. Ja som to chcela kúpiť už dávno, dokonca aj v takej inej forme ako puclíky také, vkladacie, ale videla som ich aj takto ako hračky. Ale tieto veci zvyčajne bývajú dosť drahé, niekde som to videla za nejakých 12 eur. A včera v Tigrovi úplne to padlo vhod, pretože to tam mali za 4 eurá, tak si hovorím, toto musíme zobrať. Je to vývojové štádium žabky, teda vývojové štádia žabky. Od vajíčka, cez žubrienku a skoro žabku až po ozajstnú žabku. Určite to odporúčam. Myslím, že to deti oveľa lepšie pochopia v takejto forme, ako keď im o tom budete čítať, že si to môžu popozerať, pochytať. Ja som napríklad vôbec nevedela, a to je akože vedela, ale nejak mi to proste nedošlo, že na začiatku tá žubrienka má len zadné nohy a potom som si až spomenula, že vlastne v takej knihe v učebnici som to videla, keď som bola mladšia, ale úplne som počas rokov na to zabudla a takto keď to vidíte, tak si to zase osviežite a pre tie deti to je proste určite lepšie, keď to takto vidia. Za 4 eurá podľa mňa super kúpa. Konečne máme novú várku pracieho prášku. Viete, že ja si ho robím doma sama. Tuto vám teraz pridávam názov vlogu a číslo vlogu, kde si nájdete recept. Už ho teraz som ho robila tuším 4-krát odvtedy. A už som v tom taká zbehlejšia, takže veľa vecí tam som robila ešte tak neobratne, ale teraz mi to už je dobré a už nie je ani taký veľmi hustý, ako na začiatku, už proste viem dobre ten pomer vody a toho mydla. A dávam ho do tejto nádoby, to sme kupovali pár rokov dozadu v IKEA, viete, že ona má vpredu taký ten sosáčik, s ktorým sa to dá čapovať. Ale na začiatku, keď býval ešte taký hustejší, tak mi to moc nešlo. Takže ja to robím tak, že mám položenú vždy taký malý pohárik a s tým si to sklenený a s tým si to proste naberám ako takú naberačku. A je to úplne super, vydrží to strašne dlho, je to lacné a nemusíte proste kupovať zase plastové nádoby. Je to fakt super vec. Čo sa tu natriasáš? Vyhral som slovenský a český film prvýkrát v histórii nad neporaziteľnou kráľovnou Ňufkom druhým. Vieš, čo to boli? Nie, Fred, si mal také ľahké otázky. Bernardo Mio, to vie každý idiot, že to bol Dejdar. Nehovoriac o tom, že si mal otázku, kto prepožičial hlas Studenkovej v S tebou mne baví sviet. Veď každý primitív vie, že to bola Vondráčková. Ňufo, a ja som mala také ťažké otázky. Napríklad, čo to tam bolo, že... To je moja hra. Ale si v nej bola porazená. Ale nepravom. Vyhral som čestne a poctivo. Drahuškovia, toto všetko, čo vidíte, sú staré články o tehotenstve, pôrode, výchove a všetkom možnom ohľadom detičiek, čo som si nazbierala za roky. Také všelijaké články, čo som myslela, že sa mi budú hodiť. A potom vlastne prišlo dieťa, prvé a druhé, a vlastne som zistila, že polovica, ak nie 3/4 tých článkov je absolútne nepoužiteľná. Ako vo všetkom. Keďže som si chcela vytriediť priestor, tak som to proste tuto povyhadzovala všetko so Shannonou a asi to bude letieť do koša, lebo sú to už aj také zastaralé mnohé a tam sú proste niektoré články, viete čo ešte z akého roku? Možno aj z roku 2000 ešte, hej? Veľké triedenie všelijakých vecí, čo tu máme doma, pokračuje. Vytriedila som toho veľa, videli ste dole a nechala som si iba tuto takých pár článkov maličkých. Ale čo som objavila a presunula do tohoto takého starého Shannona, aby to bolo zvlášť, tak to je kniha od Vlastimila Mareka. Doba porodní. Je to spisovateľ, ktorý ma už dávno veľmi zaujal. Toto som si vytlačila, myslím, že niekedy ešte pred prvým tehotenstvom, ak si správne pamätám. A keď som, tak sorry. A ja som ešte raz zistila, že pán Vlastimil Marek minulý rok o tomto čase nejak cca zomrel.
Čo mi je veľmi ľúto, pretože to bol pán, ktorý sa snažil o veľké zmeny a nepoznala som ho osobne, ale jeho články a texty som veľmi rada čítala. A bol skvelý v tom, že na svojom blogu baraka.cz tak mal tieto texty sprístupnené. Takže aj napríklad táto publikácia, ktorá je už roky vypredaná, je tam k nahliadnutiu a môžete si ju takto proste vytlačiť, aby sa vám lepšie čítala. Musím zistiť, či je nejaká možnosť podporiť tento web, lebo naozaj sú tam skvelé texty a určite to odporúčam. 4 kartičky? Ukáž? Nie, 5. 5? Raz? Nie, 4 sú tam. Hráme Brain Box. To je takáto škatulka. My ju máme doma už strašne dlho, ešte pred Daminkom sme ju tuším mali doma. Áno, ďakujem. Ďakujem, že zase skáčeš. A tentokrát som si už povedala, že to ideme zo stely vyskúšať a celkom sa chytala. Chytala len 4 kartičky, ale na začiatok podľa mňa úplne super. Čau, sme na trampolíne. A čo som robil doteraz? Kolobežku. Skúšal som ešte kolobežku, lebo som chcel proste zmeniť v tom nastavení, že či sa dá ísť aj viac ako 25 km rýchlosťou, lebo som čítal niekde na nete, že sa to dá, že dokáže ísť, ale nenašiel som to. Proste v tej aplikácii ma to nepustí viac ako 25 km, takže ešte budem možno pátrať, že aký hack je v tom. A čo som robil ešte pred kolobežkovaním, Steli? Kolobežkovať? Nie, predtým ešte, čo som robil? Košil. Bol predsa hokej. Hokej. Mamina je zase z toho nešťastná, lebo na 2 týždne začali zase majstrovstvá sveta v hokeji. Tak, milé žienky, je to len raz ročne, takže nám to odpustíte. Dobre? Ľubíme vás. Na večer koláčik, taký istý, ako som robila naposledy s čerešňami, ale mala sme málo čerešniček už, tak som tam pridala aj jahôdky. A teda je štedro pocukrený, lebo mi trochu ujela ruka. A má na vrchu aj superskú tú drobenku. Len teraz ju nevidíte, lebo... No, možno trochu vidíte, lebo je to strašne pocukrované. Ty máš aké vlasy z toho skákania? Vyzeráš jak slniečko.